sú kardy ľudí, ktorí opravujú tie karty. Staré. Mne prečo nepustím? Celá stena boli uľadná. Všetky dáte do fúlii a všetky sa tlačí za svetlom a nevrátia sa do uľa. Dnes to čmeli a či... Vyberáme prívu. Zlato, to bude americké. Bielo hotelo, a to viete za čo? Ja, lebo... Všade prítomný, tým zostúpime na spodok tmavej šachty, kde tisíce nebezpečenstiev čakajú. Už tam musím, moja milá, musím opustiť. Vstúpam po kvarte smele, má milá sa vysmeje, že som celý zamazaný, to odpoveje. Ale vy nepotrebujete podpis. Ďakujem. Nemáte čas čítať. Ale... A ešte mám jednu dceru, sa volá Natália, tá je dobrá kamarátka s Kamilou Hrabinou. Hej. Čiže tam je... No tak ako je možné, že oni dávajú 250... Nie, tam je bankov, spomenú. Daj, ja ťa dám ti podpoň. Dávaj, počkaj.